Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, ktorý som ešte nepreložil do slovenčiny, menom Temný tanečník. Poznám skratku cez inú dimenziu. Môžeme si vybrať jedine Rytika Chladného, pretože tento level je určený na to, aby sme sa oboznámili s jeho schopnosťou Blink. Ciele vyzbieraj 10 diamantov. Jedna z Rytikových schopností mu umožňuje teleportovať sa na krátku vzdialenosť, a to okamžite. Tuto jeho schopnosť využijeme na to, aby sme nazbierali diamanty v minovom poli a vyhli sa strelám z katapultu. Máme tu ukážku použitia tej metódy Blink. Ak je to mihnutie pripravené, tak v tomto príklade sa presunieme na pozíciu nepriateľa. My sa budeme presúvať na pozíciu diamantu. Seek level true, si nájdeme najbližší diamant. Tak použijeme tú metódu nájdi podľa typu. Budeme hľadať diamant a bude nás zaujímať najbližší diamant. Nesmieme zabudnúť na zátvorku a cieľom bude diamant. Ak ten diamant nájdeme a bude pripravené aj to minutie, tak sa mihneme na pozíciu diamantu. Diamant a jeho pozícia. Hotovo. Vidíme tu prvý diamant a presúvame sa. Tie iné diamanty v podstate ani nie je vidieť, pretože ten presun je taký rýchly.